Takže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a dneska to bude z Fortniteu a budeme si dorábať príbehové úlohy. Tuto teraz nám vydali novie, alebo ak sa to povie, alebo proste nové príbehové úkoly. Tak. Ja už som z tej češtiny, už hovorím po česky, ty kokos. Dobre, a ešte takú jednu vec tu urobím, tak, aby som si toto mohol zabrať. Takže tuto máme ísť najprv za rastom a brať bomberkou. Ja si to prečítam a potom vám to nejak poviem. Som rád, že pozeráte na moje videá. Teraz malo byť video z Minecraftu, ale nejak mi to nešlo natočiť z mojho sveta. A reálne máme to celkom asi tak 600 metrov od jedného NPCčka tam. Tuto až sem, takže najprv idem sem. A síce tam bude padať dosť ľudí, ale ne, to je na hentom, však tam nikto nepadá. Teraz tam síce bude padať dosť ľudí, lebo tady ide ten, dúfam, že už bude aspoň tu, keď dopadnem. A teraz takto sa niekde objaví, no tam. Teraz je to tento Megalodon. Takže máme prvý quest. Tiež si to, jak tie milé úlohy, si rozdelíme na polovičku. Jo, vlastne áno, tu bol rast. Jo, ja si to pamätám. Rýchlo si s ním pokecám. Zrám. A budú Megalodon's plan. Find something. Takže nič som sa z toho nedozvedel. Popravde vám poviem. Neberem zbranie, keď by som si ho zobral. Ale musíme to rýchlo urobiť. Vždy to robím v normálnej hre a nie v Team Rumble, lebo viem, že v Team Rumble nie sú len písička, takže bom. Ďalšia laková vec. A ďalší typeček, asi bot, ale ja sa ním nezaoberám. A ani po mne nestrieľal, takže pohoda. Ne. Nie. Rýchlo, yes. Tu je niekto ďalší. Ne! A GG. Ideme dávať ready up. A počkaj, pozrieme sa zatiaľ na ďalšie quest. Collect security card from guards, red line rig. Jo. Takže máme zabiť toho bota. Ja odtiaľ to už viem. Že môj kamarát to plnil. Inak vyplatí sa to plniť. Poprvé viete, on hrá dobrý, kámo. Dobré kombo.
Vyplatí sa to kvôli levelom, dostanete za to minimálne 4 levely, si myslím, za všetky tie úlohy, a to je dosť, za jeden quest dostanete, že 15 000 XPčok, takže to sa oplatí a potom viete, čo sa deje proste, aj keď pozeráte na moje video, ale určite si to urobte, že vám tu dávam taký príklad, že čo, kde. Hento som musel rýchlo odklikať, lebo tam bol proste typeček a nechcel sa mi tam furt zase padať. Ale ja vám to potom všetko zhrniem, keď potom asi zajtra, alebo keď nebudem mať čo točiť, tak vám zhrniem úplne všetko. Proste tu. Inak za 2 týždne máme tu Magneta, áno, Magneta, takže budú questy na neho, bude zase video a proste bude potom zase toho dosť natočenie. Teraz hrajem za Antoniu, ktorá bola chapter 4 season 4 v páse. Za chvíľu to bude presne jedno chapter na budúci season, kedy bola. Toto tu máme zabiť jedného toho security bota, to sa keby počíta za kartu. Tam rovno naša obeť. No a tam je čestka. Ale to netreba. Dobre, vidíte, takto len. A tuto takto máme zobrať ešte. Aj tento skin bol s tou Antoniou inak. Takže dobre, super. A je tu pekne tematické. Tuto zoberete taký generátor. Dáta Jonesovi akoby. A ešte posledné. Škoda. Ne, to je Machinist, kámo. Ne, prosím. Nie, nechoďte za mnou, prosím. Ja idem asi dole. Ale dal mi dole 20. OK, mne to dalo damage. Dobre, pohoda. Asi potom to quest... Ne, dám to na plné. Pre nejaké auto tam je. Megal... Takže idem sem. A tam dám proste 500 damage oponentom. Takže ja keby... až 3 killy. A tu je rovno jeden. Dobre, jeden kill. A zoberiem si radšej shotgunu. Jo, toto sa hodí, lebo to mám zničiť. Nie. Zničím toto.
Už mám 10. Poď ďalšie. Ešte dve veci. Sorry. Mám to. A teraz už iba musím dať damage. Čo je tamto? Počíta sa to? Yes, počíta. OK, yes. Je tu git. Yes, to je quest. OK. No, že sa mi odomklo. Dobre, toto by bolo asi pre toto video všetko. Ja to ešte doplním, tento quest. A potom už pôjdem proste na normálne hrať. A robím vám z toho ďalšie video. A keď tak vám... A potom vám z toho toto urobím teóriu. Dúfam, že sa vám páčilo. A uvidíme sa u ďalšieho. Čau.